Takže čaute ľudia, moje meno je Cipko a ja vás vítam u našej informačky s Scratcher. Ale takže čaute, ja vás tu vítam tiež a je to taká random všeobecná informačka o našom novom spoločnom kanáli YouTube Craft Slovakia. Youpcraft Slovakia, o ktorom ste mohli vidieť možno, že aj intro, ktoré bežalo pred chvíľkou. A no tak, Cipko, môžeme sa do toho pustiť. Tomto, neviem, či ešte máme stále nábor. Nábor už sa ukončil, ale ďalšie bude prebiehať tak o mesiac. No tak to je také všetko. Bereme tu blogerov, let's playerov a grafikov. Koľka tým asi tejto skupine približne, vieš povedať? Je nás v skupine približne 9. A to? Sme dvaja Slováci. Ne. Takže je tu, grafici sú Fadlák, Lolilops.cz, Garib, Let's Playery, Slenderman, The Cipko LP, The Scratch LP, Killa, Lolips.cz, Bloodlife a ešte tu máme Maxi 666. A najslavnejšia je jedna Killa, nie? Neviem, Vlastne mi, že áno. ale to je jediné Killa teda nie je momentálne online a možno uvidíte intro na tomto videu, možno. Možno. No, možno. Chystá sa nám aj nové outro, nie? Áno. A chceli by sme sa veľmi poďakovať našim grafikom, Áno. ktorí Črný toto popisku video... videa. Áno. Črný v popisku videa. Nope. Takže stránka sa len bude vytvárať. Vytvárajú jeden z našich najlepších grafikov. Kreč? A kto to je? Fadlák. Áno, presne tak, je to Fadlák. Črnú popisku videa. Presne tak. Takže neviem, čo ešte tu máme hovoriť, či aké veci dobré. No, Vonku svietí slnko, je nedeľa, to fakt bolo. Jo. 2 hodiny. A ešte k tomu povedať. V piatok som mal riaditeľské voľno, Voľno? Hej, sme mali riaditeľské, ale to sme teraz trochu odišli. No, poďme opäť k veci. No čo presne, to chcem povedať. Môžete sa pozrieť na našej channely, na Áno, všetky. Môžete dať odber, like. a budeme radi, aj keď podporíte našich grafikov. Však ty som Blogerov. myslel, ty debil. Hej, no dobré. Chcel by som vás opýtať, že či by ste chceli hlasovať, akú hru prvú natočiť. Neviem, čo tam bude, asi bude tam League of Legends, Minecraft, no a ešte. Spiral Knights, No. CS a plánuje sa aj Team Fortress. A to by mohlo byť. Proste, aké hry vás napadnú, dáte do popisku videa. Môžete dať do popisku videa. A ešte by sme plánovali spor alebo tak nejako. Ale to neviem. Neviem, asi to už ukončíme, alebo? Áno, ukončíme to a ďakujeme, že ste si pozreli túto informačku a čus. Je tu Cipko tu bol, Scratch tu A bol, Scratch. takže dáte like, odber a koment a uvidíme sa v ďalším videu. Čaute.